Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan doktor Štefan Harabín, politik, kandidát na příštího prezidenta Slovenské republiky. Pane doktore, přeji krásný večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pozdravím vás a i posluchačů vašeho Svobodného rádia, všetkých. Pane doktore, mě by zajímala váš názor na to, jak se díváte na to, jak dopadly volby na Slovensku. Já se musím přiznat, že hned po těch volbách jsme tady ze Svobodného rádia pogratovali slovenskému národu a jeho voličům, protože v podstatě oni si projevili put sebezáchovy. Jak to vidíte vy? No, musím povedať, že som aj ja osobne spokojný s výsledkami volie, pretože nevyhrali síly, ktoré otvorenie bezočivo aj finančne na úkor našich občanov podporujú banderovcov na Ukrajine. Čiže ukronacistov. Ja osobne nie som proti Ukrajincom, proti ukrajinskému národu, ale rozhodne som proti banderovcom a nemôžem už iba na podklade historickej pamäte akceptovať tých ľudí, ktorí bojovali spoločne s Hitlerom a vraždili Rusov, Poliakov, Židov, Cigánov. Čiže to je veľmi dobré a odrazilo sa to hneď aj v konaní Čaputovej, áno, podvodnej advokátky v úrade prezidenta, keď dá sa povedať aj, že zo strachu sama iniciovala zastavenie ďalších dodávok zbraní na Ukrajinu. Teda som rád, že takéto síly nevyhrali, že nevyhrali síly, ktoré nekritickým spôsobom bezhlavo presadzujú u nás, alebo presadzovali preberanie škodlivých, deviantných úchylok do nášho spôsobu života. Takých úchylok, ktoré rozkladajú našu rodinu, tradičné mravné, morálne hodnoty a tiež v školskom systéme sa snažia vymývať historickú pamäť nášmu národu. Som tiež rád, že nevyhrali síly, ktoré evidentne v rozpore s našou ústavou presadzovali migráciu. Mm. V otázke tej migrácii, teda otázke migrácie sa môžem dotknúť osobitne v rozpore s našou ústavou a dokonca aj v rozpore s platnými zmluvami o EÚ. Takzvaní salóni diplomati progresívni hovoria, že my sme povinni rešpektovať výsledky alebo rezultáty obranej zahraničnej politiky EÚ. Tak to nie je pravda. To je vyslovená lož. Keďže idem kandidovať na prezidenta republiky, tak je logické, že pokiaľ to myslím zodpovedne a vážne, tak sa aj zodpovedne na tento post pripravujem. Tak ako som pred 5 rokmi urobil analýzu právnu Istanbulského dohovoru, utečeneckého migračného paktu, tak teraz vzhľadom na to, čo sa pred voľbami na Slovensku dialo v súvislosti s bezbrehou akceptáciou nezákonnej ilegálnej migrácie, som preštudoval tieto pravomoci členských štátov. Tak podľa zmluvy EÚ
zmluvy o fungovaní EU a aj Lisabonskej zmluvy. Celá zahraničná obranná politika, vrátane migrácie, je v rukách členských štátov. Hej. Čiže odovzdali sme právomoci únii len otázke colnej únie, voľného obchodu, hospodárskej súťaže, keď my sme aj členom menovej únie, Česko nie je. A ešte je tam právomoc vyslovná v rukách únie ochrana pri biologických a morských zásob a zdrojov. Čiže migračná politika je vyslovene v rukách členského štátu. To znamená, pokiaľ členský štát má zodpovedných a nie submisívnych politikov reprezentujúcich túto štátnosť v Únii, tak napríklad za Slovensko ide či už premiér, alebo môže ísť aj prezident republiky do Rady EÚ a vyhradí si, že otázka migrácie bude na osobitnom rokovaní. No a tam je právo veta a za Slovensko hovorí, môže to byť premiér, ale môže to byť aj prezident republiky, ktorý si naspäť môže vrátiť tieto pravomoci a zahlasuje proti prijímaniu migrantov. Teraz ďalšia s tým spojená otázka. A čo finančné náhrady za jedného neprijatého migranta? No tak aj túto otázku príčetný reprezentant toho, ktorého členského štátu nanesie na Radu EÚ a zahlasuje proti akémukoľvek finančnému poplatku za jedného neprijatého migranta. Vec je vyriešená. Žiaden migrant na svete nemá právo na to, aby si on žil, kde chce. Veď tu sú určité mechanizmy, postupy, že musí byť prenasledovaný, musí požiadať o azyl, musí vstúpiť do určitého režimu. Čiže keď si Nemci nabrali migrantov, tak nech si robia s nimi, čo chcú. Nás, Slovákov, sa to netýka. Hej, teraz trošku som sa dotkol tej migračnej otázky osobitne, lebo to sa viaže takisto na Českú republiku. Áno, áno. No a pokiaľ ide o samotnú vládu, ja hovorím, že ja som spokojný, lebo to je zostava politikov. Dá sa povedať, to je to najlepšie, čo Slovensko momentálne má. Ja na adresu viacerých politikov veterajšej vládnej koalície som v minulosti mal veľké kritické výhrady v otázkach špeciálneho súdu, špecializovaného súdu, dohovod o vine a treste, inštitúcie NAKA a rôznych, najmä právnych a justično-legislatívnych otázok. A som im to ostro vytýkal. Ale nie preto, aby som to robil v duchu likvidovania názorového oponenta. Nie, ja som to robil v tom duchu, aby už takéto kroky na národno-vlasteneckej platforme, ktoré likvidovali, spochybňovali právny systém, sa nediali, pretože to potom búra právne vedomie, právnu stabilitu, takisto funkčnosť justičných zložiek a podkopáva to samozrejme potom samotné základy štátnosti. Čiže aj keď som mal voči mnohým viaceré výhrady, tvrdím, že je to to najlepšie, čo Slovensko momentálne má a môže mať. A verím, že aj to, čo v predvolebných rečiach alebo kampaniach títo politici prezentovali, že to budú aj aplikovať. Nakoniec jednu poznámku treba v tejto spojitosti ešte povedať, že títo politici vyhrali na Slovensku nesporne vďaka alternatíve a alternatívnej scéne. Pretože
mainstream, hej, ich de facto ani nepustil do výraznejším spôsobom prezentovať programy. Doslova ich šikanoval, dehonestoval a uvádzal na ich adresu lži. Takže prezentovali svoje názory, svoj program, svoje vízie, svoje predsavzatia, svoje navrhované riešenia na alternatíve. Vďaka alternatíve sa títo dostali k moci. To hovorím absolútne jednoznačne, pretože u nás tá alternatíva v podobe číslo Slobodný vysielač, Infovojna, Zem a televízia Slovám, no a potom ešte aj printové nejaké hlavný denník, portál Infovojny sú mimoriadne silné. A je zaujímavá situácia, že títo politici, aj keď ste zachytili koaliční momentálni, čo sú v exekutíve, nekomunikujú s mainstreamovými médiami, ale chodia naďalej do alternatív. Áno, áno, vím, vím. Vy jste zmínil stavu Slovenské republiky. Já počítám, že jste asi jeden z největších znalců té ústavy díky také svému povolání. Pane doktore, co mě zarazilo, má prezidentka Čaputová z ústavy právo odmítnout jmenovat ministra navrženého právoplatně zvoleným premiérem? Mám teď na mysli pana Huliaka. Já jsem sledoval několik jeho vystoupení právě na těch alternativách a on by měl dělat ministra životního prostředí a já jsem dospěl podle těch videí, já viděl jsem jich několik, k názoru, že to byl člověk, který o tom ví neskutečně moc, je to velmi, řekl bych, fundovaný a vzdělaný člověk. A jenom proto, že byl kritický vůči paní Čaputové, tak ona ho odmítla jmenovat ministrem. A stejně tak odmítla jmenovat Luboše Blahu. Pane doktore, má na to vůbec prezidentka Čaputová právo podle slovenské ústavy? Já si totiž nejsem jist, já ji tak dokonale neznám. Tak to. Treba toto zodpovedať do širšieho pohľadu, alebo z viacerých frontov okomentovať. Tu treba rovno, hneď v úvode povedať. Pani Čaputová, hovoril som už v úvode, sa zapísala podvodne do komory advokátov. Už teraz vychádzajú na povrch informácia, dôkazy, že nemá ukončenú ani právnickú spôsob, fakultu legitímnym spôsobom. Ale čiže myslieť si, že Čaputová ovláda ústavu alebo právo je odvážne by som povedal. A Čaputová robí len to, čo jej dovolí americká ambasáda a v tomto prípade by som ešte sprítomnil jednu osobu. Ide o Rizmana. Hej. Rizman to je človek, ktorý, nechcem byť ako vulgárny ani urážlivý, ale robí ako konkubinového partnera pani Čaputovej. A on pochádza z tretieho sektora, hej, z tých mimoriadne agresívnych mimovládiek viažúcich sa k terorizmu. No a keďže Huliak odborne, kvalifikovane, so znalosťou veci a problematiky, nespochybniteľným spôsobom prezentoval, čo všetko sa v tomto rezorte dialo a ako sa kradli peniaze a išli na mimo vládky, ktoré zrejme sú prepojené aj na Rizmana. Ja hovorím zrejme, lebo to treba dať preskúmať, tak nastali
z jeho strany aktivity takého zachraného osobného údu pracu. A preto zrejme tlačil na Čaputovu, aby nevymenovala Huliaka. No a teraz rovina právna, áno. Áno. Jej argumentácia, že on má iný názor, ako je všeobecný vedecký konsenzus v otázke klímy, hej, je tým dôvodom, že nemôže byť ministrom životného prostredia. Totiž toto je jej oficiálne zdôvodnenie. Hmm. Veď ako aj napríklad váš bývalý prezident Klaus má iný názor, áno, ako áno, všeobecný áno. vedecký konsenzus, hej, takzvaných odborníkov klímy, a preto by nemohol byť menovaný za prezidenta, teda za člena vlády napríklad. Hej. Odôvodnenie, že má iný názor a že jednoducho nebude politika v otázkach životného prostredia konzistentná s doterajšou politikou vlády, je smiešné. Je smiešné, ale jednoducho do Boha volajúca tupina to je, pretože keď vo voľbách voliči, hej, dali hlasy a aj kružkovali Huliaka práve s vládom na túto agendu, voliči rozhodli o čom? Že chcú iné smerovanie tejto politiky v sektore životného prostredia. A on dôvodní to, že má iný názor, tak ona poprela aj našu ústavu. No, pretože v zmysle našej ústavy, hej, tu idem ešte ďalej, ako ste mi položili otázku jej právo moci, hej, lebo je tu právo na názor. Hej, sloboda vyjadrovania. A za slobodu vyjadrovania a za názor nemôžeš nikoho trestať. Zakazuje sa cenzúra. A ona sa aj priznala, ona ho trestala nevymenovaním za to, hej, že má iný, navyše správny, odborne správny názor na fungovanie rezortu. Je pravdou, že prezident republiky zodpovedá za riadny chod štátnych inštitúcií a v tejto spojitosti aj za fungovanie exekutívy a vlády. No ale potom sa treba Čaputovej opýtať, ako mohla dať poverenie Matovičovi. Veď Matovič má podvodný diplom. Navyše Matovič je daňový kriminálnik, totiž to Matovič bol trestne stíhaný za daňový podvod. A Matovič to mal zo strany štátu zanedbané, že v zákonnej lehote nedošlo k vyšetreniu a bolo trestne stíhanie zastavené pre premlčanie. Aha, schválne. A Matovič, keby bol nevinný, mal právo podať odvolanie s tým, že ja neprijímam dobrozdanie štátu vo forme premlčania, lebo ja som nevinný. A žiadam i napriek tomuto dobrozdaniu, aby sa pokračovalo, hej, trestnom konaní, a žiadam súd, aby som bol oslobodený, lebo ja som nespáchal daňovú kriminalitu. Ja to hovorím preto, lebo v minulosti mňa stíhali za právny názor, hej, v otázke policajnej inšpekcie, za správny právny názor, a keďže bývalá predsednička Švecová sa chcela zapáčiť politikom, tak podala na mňa disciplinárny návrh v tomto smere za právny názor súdcu. Európska únia nič vtedy nehovorila vo forme rozhodnutia. No a disciplinárny senát zastavil disciplinárne konanie pre premlčanie. No a ja som podal odvolanie. Ano. Ja musím byť oslobodený, lebo ja som nespáchal disciplinárny delikt. Hej? No a tak som bol aj oslobodený. To znamená, že na
Matovičovi doteraz je pečiatka daňovej kriminality. Čiže mohla dať takému človeku poverenie na zostavenie vlády a potom ešte aj ho menovať za ministra financií? Alebo mohla dať, alebo odobriť ministra, myslím, že to bol Gröling, hej, ktorý tiež mal falošný diplom za ministra školstva. By na ministerstve školstva, hej, učil deti, ako klamať, hej, lebo tým, že budú klamať, tak sa potom stanú ministrom školstva. Tak takýmto ľuďom dala poverenie a vtedy nehovorila, že ona je zodpovedná za riadny chod štátu. No takže tu vidíte, že Čaputová sa sama, hej, usvedčuje, hej, aj z porušovania ústavy. Já jsem se dočetl, že když potom se to dozvěděl pan premiér Fico, tak on řekl, že tam nebude jmenovat Huliaka a Blahu, tak pan Fico údajně měl říct, aspoň to proběhlo tady na médiích, teda ne na mainstreamu, ale na té alternativě, že tam nebude věčně v té funkci, protože ona už prohlásila, že nebude kandidovat příště. Takže jaký je váš názor na to, že paní prezidentka Čaputová, ona teda ví, že nemá podporu lidí, to jsme se tady taky dočetli, ale tyhle ty lidi jsou v podstatě splachovací. Proč podle vašeho názoru paní Čaputová došla k tomu rozhodnutí, že už nebude kandidovat? Není to obvyklé? Pán redaktor, podľa môjho názoru, a ja napríklad v kruhu svojich priateľov a blízkych aj rodiny som minimálne rok a pol dozadu hovoril, že Čaputová kandidovať nebude. Mm-hmm. Ale nie preto, že by ona nechcela kandidovať, ale preto, že jej to jednoducho Američania nedovolili. Aha. Pretože Američania, americká ambasáda zhodnotila politickú situáciu a jej nepopularitu, aká je, no a jej nedovolili, pretože ona je amortizovaná, hej, to poviem slušne. Amortizovaná čím? Minimálne 80% obyvateľstva je proti dodávkam zbraní banderovcom na Ukrajinu. Minimálne. Hej, to v podstate Globček hovoril o nejakých 75%, čiže to bude aj 85%. A ona presadzovala dodávky zbraní na Ukrajinu. Hej. Ona, hej, my vieme, čo robili banderovci. Hej. Zabíjali aj Židov. Ona má židovských predkov a aj napriek tomu sa zdravila sláva Ukrajine. Ona poprela aj seba samu, aj svoju rodovú líniu bez hanby. No prečo? Lebo je to, vtedy diktovali Američania. Ďalej, hej, ona podporovala migráciu aj tu, ešte pred voľbami, evidentne v rozpore s našim právnym stavom. Hej, však na sociálnych sieťach sa to premietlo do totálneho odporu voči migrantom, ktorí tu aj páchali trestnú činnosť. Hej, ale dostala ona pokyny, tak ona to robila. Za ďalšie, ona je nositeľom LGBTI agendy. No a ja chodím medzi ľudí, ako naprieč celým Slovenskom, sever, juh, východ, stred, aj západ. Aj s mladými ľuďmi sa stretávam a vám môžem povedať, že mladých ľudí už toto uráža, hej, LGBTI a lesbičky a homosexuáli a pedofili a dennodenne pumpovanie tejto transrodovej agenty tých deviantných uchylek. Ona je presadzovateľom. No, takže toto jej tiež nepridáva nežená na popularite, ale vôbec na neakceptácii ako osoby. No a ďalšia vec. Viete, že na Slovensku aj vďaka práve alternatíve bol najväčší odpor tu
minimálne v strednej Európe proti očkovaniu. A ona presadzovala očkovanie. A ešte ako aj verejne a určitým spôsobom nátlak na ľudí, že by sa dali očkovať. Takže toto sú všetko komponenty alebo argumenty alebo elementy, ktoré Američanom jednoducho vyvolali taký rezultát, že jej nedovolili kandidovať, lebo by išlo o absolútne jasnú, dopredu jasnú prehru a neúspech. Takže to je môj názor v tejto otázke. Takhle, vy máte pravdu naprostou v tom, protože já jsem si to přečetl i v materiálech evropských, že Slovensko je jedno z nejméně proočkovaných národů nebo států z Evropské unie proti covidu. Je tam nějakých 42% lidí jenom očkovaných, takže teda Česko je proočkované mnohem víc. Ale hlavně, to je moje další otázka, co říkáte na to, že v těch materiálech evropských je výzkumný, tam dělali, že 74% slovenských respondentů, tedy Slováků, odmítají vinu za ukrajinskou válku na straně Rusů. Jinak řečeno, jsou v tři této válce nikoliv na straně Ukrajiny, ale Ruska. To je světový nebo evropský unikát. Proč tomu tak je? No, ještě ta otázka toho očkování, ale to už len jedna malá poznámočka. Aj keď je ten údaj oficiálny, jakože 42%, tak vám můžem garantovat, lebo to z okruhu aj svojich známých a kolegov vím, že z tých 42% minimálne 22% si vybavilo falošné doklady o očkovaní. Minimálne. Pritom nespáchali trestnú činnosť, pretože išlo o... Ani tí lekári nespáchali trestnú činnosť, pretože išlo o nezákonné očkovanie, zásah do ľudských práv. To hovorím tu už teraz z fleku, keby niekto chcel namietať. Čiže... tam je taký stav. A jednoducho vybavili si doklady, lekári im popotvrdzovali a pýchali vakcíny do steny. Tak sa dala asi očkovať aj Čaputová, že do steny. Lebo ja som tedy ju vyzval, aby sa podrobila znaleckému dokazovaniu, lebo nikdy neuverím, že sa dala očkovať, až kým nebudem mať znalecký dôkaz o tom, že teda tá vakcína bola pichnutá aj do jej organizmu. A to by som musel byť prítomný pri tom znaleckom dokazovaní, tak by som to neveril. No. A teraz tento moment, ktorý ste otvorili posledne. No zase, pán redaktor, zase je to otázka mimoriadne silného vplyvu a počúvateľnosti alternatívnych médií. Niekedy, keď u nás alternatívne médiá ešte tak 6-7 rokov dozadu pokrývali platformu možno 20% v súvislosti s očkovaním a potom udalosťami na Ukrajine a tými navyše klamstvami, hej, a lžami médií, alternatíva minimálne je na úrovni 70%. A samotný mainstream si sťažuje, že 70% obyvateľstva Slovenska mainstreamu neverí. No a na alternatíve od samého začiatku, hej, sa hovorilo o tom, kde je podstata, hej, konfliktu na Ukrajine. Veď to som aj ja osobne ohovorila, sám na Facebook som napísal, hej, že na mieste Putina by som urobil presne to isté. Ja som to četl. Je historickou povinnosťou Rusov zlikvidovať ukronacistov, ktorí zavraždili vyše 1000 žien, detí, starcov a ktorí sa dostali k moci teroristickým neústavným pučom. No a toto sa rozprávalo na alternatívnych médiách denne. Čiže ľudia na Slovensku vidia, že to nie je vojna Rusov proti Ukrajincom, ale to je
vojna, ktorú vedie USA a celý Západ prostredníctvom ukronacistického banderovského režimu z Rusko. Mm-hmm. To bežne v obyvateľstve, keď je, aj táto otázka sa preberá, keď chodím na kampaň, tak ja vám poviem, že dokonca by som tvrdil, že 95% Slovákov je na strane Rusov. Aspoň z hľadiska tej mojej kontaktáže obyvateľstvom. Takže to je, ešte raz opakujem, výsledkom týchto momentov. Pán premiér Fico... A nakoniec Slováci vedia, hej, že to nás oslobodil. Áno, viete, áno. Nás oslobodila Červená armáda. Keby nebolo Červenej armády, tak ani Slováci, ani Česi tu dnes nie sme. A ani tak. Štát neexistuje. Ja sa v tejto spojitosti skutočne čudujem Čechom, ale to tiež nie je reprezentácia, ktorá by zodpovedala úrovni českého národa. Veď Česi, okrem Sovietskeho zväzu, nemajú garantovanú západnú hranicu. Nemajú garantovanú len Sovietským zväzom a nástupnicom Ruskom. A oni robia takúto rusofóbnu protiruskú politiku. Strašnú. Ako by som povedal, z Strednej Európy, s Polskom, Česi, najlokajistickejšiu. To je strašné. A zabudli na to, čo im robili Nemci. Oni idú spochybňovať Krym, že je súčasťou Ruska. No tak ako Rusi sa začnú pýtať, či Sudety sú súčasťou Česka, napríklad. Hej? Mm-hmm, a keď Rusi nebudú garantovať západnú hranicu Česku, no tak ako tak nemusíme byť nejakými znalcami diplomácie a medzinárodných vzťahov, ako sa to môže odraziť na existencii českej štátnosti. Pán premiér Fico hned před volbami to deklaroval ve svých projevech a hned po volbách to splnil. Prohlašoval, že nebude Slovensko dodávat na Ukrajinu žádné zbraně, pouze humanitární nevojenskou pomoc, z čehož slovenský mainstream, aspoň jak jsem se dočetl, byl úplně nepříčetný, ale on si to dokonce obhájil v Bruselu. Jak se díváte na tenhle ten v podstatě postoj premiéra Fica? Já bych řekl, že to jasně ukázalo to, že jak premiér Orbán, tak premiér Fico si dokáží pro své země vydobít v podstatě svoji pravdu a ne poslouchat jako mopslíci, jako to dělá naše vláda. Tak jak se na tohleto díváte, pane doktore? No, já si myslím, že je to adekvátná a pragmatická reakcia na nálady obyvateľstva, čo sa napríklad nedeje na Západe. Na Západe je tiež veľká nespokojnosť obyvateľstva s dodávkami zbraní a momentálne politické riadiace elity týchto štátov na to nereagujú, čo v budúcnosti môže vyvolať procesy samozrejme zvrhnutia týchto vlád a pady a budú nasledovať pady režimov jednotlivých štátov. Čiže Fico nastúpil cestu realizácie predvolebných sľubov a vidí, že je to v záujme slovenského občana, je to v záujme slovenského národa, slovenského štátu a slovenskej štátnosti. Viete, samozrejme, že situáciu aj v našej ekonomike treba stabilizovať. Viete, my neudržíme tie ceny energií tak, aby zodpovedali možnosťam obyvateľstva, keď sa zaviedli protiruské sankcie,
a štvornásobne drahšie teraz bereme tie komponenty zo západu, respektíve z USA. A pritom vyššie polovica obyvateľstva, koro 60-70% už žije na hranici biedy a je tu veľký sociálny prepad. Čiže reálny politik musí s týmto rátať. Ja v tejto spojitosti sladom práve na to, že mám ambíciu stať sa prezidentom republiky, vítam takýto postup a pokiaľ by sa mi podarilo vyhrať voľby, tak by tu bola v podstate zdvojená, zduplikovaná určitá kontrola z riadiacich štruktúr štátu, najvyšších, z postu prezidenta a premiéra, to, aby to išlo takým smerom, lebo treba rovno povedať, že posledné 4 roky a 2 roky aj úradníckej vlády je takým veľkým množstvom úradníkov progresívnych zanesených do personálnych pozícií štátu, že oni na svojich postoch mnohé procesy blokujú. Hej? Aj teraz tá delegácia, ktorá s premiérom bola, tam boli rôzne šachy, podsúvať mu určite dokumenty, ktoré by v konečnom dôsledku neboli odhlasované tak, ako premiér predstavoval. Čiže ešte raz opakujem. Do budúcnosti práve budú mimoriadne dôležité prezidentské voľby, aby to smerovanie Slovenska, hej, týmto nekonfrontačným spôsobom proti Rusku bolo zachované. Tým hovorím, že aby ten konfrontačný tón, ktorý proti Rusku bol doteraz, bol odstránený a aby sa vzťahy s Ruskom normalizovali. Aha. Či vojenské, či politické, či ekonomické, či obchodné, o kultúrnych ani nehovorím. A to nie je, že v záujme Ruska, to v záujme Slovenska. Toto smerovanie Ficove a aj moja v tomto smere programová orientácia nie je proruská, ona je proslovenská, ale nie je antiruská. My nepotrebujeme mať Slovensko nepriateľov dookola a byť nástrojom v rukách niektorých štátov ako nejaký negatívny nástroj voči Rusku. Pane doktore, vy ste tady řekli jasne už niekoľkokrát v našich pořadech, že prezidentka Čaputová byla konstrukt americké ambasády. Ty zřejmě, tam ti ambasadoři a ti spin doktoři mají připraveného některého jiného svého kandidáta. Máte informace o tom, koho budou chtít postavit proti vám? Myslím si, že v tomto smere je už vyprofilovaná situácia a mal v této spojitosti aj tlačovú konferenciu ešte možno 3 týždňa alebo mesiac pred parlamentnými voľbami Korčok, ktorý je bývalým ministrom zahraničia a nakoniec aj bývalým ambasádorom v USA. Aha. No a pri početku tlačovej konferencii mimoriadne rafinovaným spôsobom obsahovo ju prezentoval. Na jednej strane hovoril, že teda Čaputová veľmi správne, dobrý politik, dobrá orientácia, dokonalé vedenie štátu, no proste ako taká povinná, hej, chválihodná jazda. Ale na druhej strane, a to je ten moment, o ktorom som rozprával, že Čaputová je amortizovaná. Korčok trikrát povedal, trikrát, a nikto sa ho na to nepýtal počas tej tlačovej konferencie, ale ja budem iný prezident, alebo keď sa mi podarí, ja budem iný prezident ako Čaputová. Tu je ten moment, na čom Američania nedovolili Čaputovej
hej, opätovne kandidovať, lebo uvedomujú si, hej, v akom negatívnom postavení ona je vo vedomí voličov, a preto Korčok toto trikrát zdôrazňoval. Ja som iný ako Čaputová. Ja som iný ako Čaputová, aby zo svojich pliec striasol, hej, čaputovské negativizmy. No, Korčok napríklad je charakterizovaný tým, to sa veľmi dobre pamätám, lebo o tom som napísala jeden blog, keď išiel do USA ako veľvyslanec, tak prišiel pri odovzdávaní listín, hej, hlave štátu, a povedal, že on bude presadzovať záujmy EÚ v USA. Vtedy som napísal ostrý blog, pretože on tam išiel ako veľvyslanec Slovenskej republiky. On nemá čo presadzovať záujmy Európskej únie. Nakoniec Európska únia ani nemá ambasádu USA, alebo USA ju nepovažuje za partnera. Takže ja len chcem povedať, že on spadá do kategórie tých salónnych parketových diplomatov, ktorí celý čas hovorili aj na rôznych postov, či už on bol ako štátny tajomník, alebo ako minister zahraničia. My nič nemôžeme. To je Borrell, hej? Borrell je minister, alebo komisár pre zahraničie. My len pritakávame a nič v smere presadenia slovenských záujmov v EÚ, nemôžeme proti EÚ ísť. Jednoducho, hej, to je to submisívne poklonkovanie, bez toho, aby si uvedomil, že Európska únia je tu pre Slovensko a nie Slovensko pre Európsku úniu. Európska únia je pre členské štáty, nie členské štáty pre Európsku úniu. No napokon, hej, toto vedenie Európskej únie, ktoré teraz momentálne je, to je najväčšia koncentrácia hlupákov v riadiacich štruktúrach, aké sa mohli, hej, za posledné obdobie sprítomniť v Európskej únii. A tak to aj vyzerá, že Európska únia likviduje samu seba. Či po ekonomickej stránke, alebo politickej. Nehovoriac už o tom, že sa úplne militarizovala Európska únia v konfrontácii s Ruskom. Pane doktore, kdysi, už je to delší dobu, jsem četl článek Rona Paula, který je Američan samozřejmě, který tam mimo jiné tedy uvedl, že každý nový velvyslanec země spadající do sféry zájmu Spojených států musí nejdřív, než bude jakoby uveden do úřadu ve Spojených státech, musí navštívit Langley. To znamená, když to přeložím, tam projde vymýzvání mozku a musí jim podepsat spolupráci. Neexistuje žádný velvyslanec, který by tím neprošel, psal Ron Paul. To znamená, že i pan Korčok musel tímto kolečkem v Langley projít. Nemyslíte si, že pokud by se toto prezentovalo v kampani, že by to mohlo v podstatě ovlivnit ve váš prospěch názor obyvatel? Pozrite, já si myslím, že prezidentská kampaň v podstatě bude určitě, že by to mohlo pozitivně ovlivnit čas voličské základně, takéto informace o lokajství a dokonce o otvorenej spolupráci. Ja si myslím, že prezidentská kampaň bude kopírovať parlamentné voľby, a teda, že pôjde o konfrontáciu národno-vlasteneckej platformy a protivníkom bude ten už avizovaný Korčok na tej ultra progresívno-liberálnej scéne. Čiže môže sa podstate objaviť dvojica Harabín kontra Korčok, ako to bolo Fico kontra Šimečka. Aspoň mainstreamovými médiami
presadzovaný tento predvolebný boj do tejto takej personálnej polohy. Tak a teďka mám další, zase se vrátíme do té politiky, myslím státní v současné době, protože volby prezidenta budou až příští rok. Jak se podle vás, já jsem už přečetl si na českém mainstreamu, který samozřejmě fandil Šimečkovi a progresivné Slovensku, a tak ten napsal, že premiéra Fica bude čekat po dobu prezidentování paní prezidentky Čaputové velmi těžká úloha, kdy se nevylučuje, že veškeré návrhy novel zákonů bude paní prezidentka vetovat. V české legislativě může prezidentské veto přehlasovat prostá většina, tedy většina ne prostá, ale většina parlamentu, to znamená 101. Jak je to na slovenském, ve Slovenské národní radě? Jak tam máte nástroje při veto? Tam je normálna většina. Keď by teda vetoval, ale treba si uvedomiť, že máte koniec októbra, už je november, hej. No a jednoducho do konca roka môže byť jedna schôdza parlamentu, kde by sa prijímali nejaké novely, a ona v úrade končí 15. júna. No tak je pravdou, že by mohli byť nejaké tri schôdze, a za tým účelom, že by mohla niektoré zákony a novely zákonov vetovať, ale hovorím, že po vetovaní to prejde normálnou väčšinou, a keď aj normu nepodpíše, tak sa dostáva do zbierky zákonu. Teda po druhom vetovaní, keď nepodpíše, sa riadne uverejňuje. Takže tu nemá také, by som povedal, manevrovacie možnosti, že by po legislatívnej rovine, no môže urobiť určité prieky, že niektoré normy, ktoré budú z hľadiska politického, vnútropolitického, terajšou koalíciou považované za akutné, môže ich zbrzdiť, no ale hovorím maximálne na 3 mesiace tú ktorú normu, pretože aj následné prehlasovanie sa môže udiať do mesiaca, a tým pádom ide norma do zbierky zákonov. Takže toto, čo by chceli dostať do zbierky zákonov politická koalícia momentálna, dajme tomu za mesiac, no tak v takomto prípade by dostali za 3 mesiace. No. Áno, áno. Pane doktore, další vec. Máte podepsanou takzvanou obranou smlouvu se Spojenými státy, stejně jako my. Máte tam dvě americké základny. Jak se bude vyvíjet, jaké se budou vyvíjet vztahy Spojených států se Slovenskem, když Slovensko vzalo opačný směr podpory Ukrajiny, tedy to, co prosazuje u svých následníků nebo mopslíků Spojené státy. Jak předpokládáte, že budou vztahy se Spojenými státy, a jak se dívají Slováci na přítomnost amerických vojáků? No, okolnosti, za kterých byla podpísaná tato okupačná zmluva, viete, takéto typy zmluv majú Američania po celom svete, ide vyslovene o okupačné zmluvy, a zmluva bola v rozpore s našou ústavou ratifikovaná Čaputovou, pretože keď my tam strácame suverenitu na území, tak ide o zmluvu, ktorá musela by byť pre prípad platnosti odobrená referendum, čo sa nestalo. Čiže je to evidentne neústavný krok zo strany Čaputovej. Ja som zachytil rokovania medzi ministrom obrany, ministrom obrany Kaliňákom a americkým ambasadorom u nás, výslednicou ktorých bol výstup, aspoň pre médiá, takého charakteru zo strany Kaliňáka, že teda bude potrebne túto zmluvu
upravovať. Rozoberme teraz kroky, ale pán redaktor, do budúcnosti. Áno, áno. To, čo sa deje s reputáciou USA vo svete a to, že dominancia USA vo svete padá a Pax Americana končí, keď vidíme, aká je vysoká inflácia, USA majú problémy s bankami, v podstate prebieha tam občianska vojna, Američania sa snažia násilím vysať celý kapitál z Európy, a aby tak ako tak mohli ešte fungovať a predlžovať svoje postavenie mocenské, tak vidíte, že vyvolali konflikt teraz na blízkom východe, ale to ja si myslím, že USA vôbec akože nezachráni, nakoniec ju čaká, teda Spojené štáty americké čaká osud rozpadu Sovietskeho zväzu na malé štátiky a možno potom do budúcna budovanie nejakej regionálnej mocnosti. Z pohľadu Slovenska samozrejme, že Slovensko musí svoju bezpečnosť v tomto stredoeurópskom regióne budovať v kooperácii so susediacimi štátmi a určite prítomnosť amerického vojaka na území Slovenska nemôže byť akceptovaná v regióne pre budúcich partnerov, ktorí by nám boli ochotní garantovať aj napríklad južnú hranicu. Nám v budúcnosti nič nebráni, aj keď sme napríklad členom NATO, aby sme uzavreli obranné zmluvy napríklad s Ruskom, s Maďarskom alebo so Srbskom. Aj keď posledne menovaní Srbsko a Rusko nie sú členmi NATO, veď USA má obrannú zmluvu s Kosovom a nie je členom NATO. No a ja myslím si, že napríklad, keď Trump vyhrá voľby v USA, tak NATO ako také určite sa rozpadne a veď ten proces uzavretia okupačnej zmluvy na Slovensku on bol pripravovaný skôr. Ja som to otvoril ešte v poslednej prezidentskej kampani. Už vtedy to bolo pripravené, ale dostal som materiály z ministerstva zahraničia, som to otvoril. No, ono, vtedy sa to pozastavilo. Prečo sa to pozastavilo? Lebo Trump už nebol ochotný podpísať túto okupačnú zmluvu. Potom, keď sa dostal Biden znovu, no tak sa to realizovalo. To znamená, že príchodom napríklad aj Trumpa do úradu by táto zmluva aj z iniciatívy USA je rušená a vypovedaná. Ale určite my jednoducho vieme dobre, že západné veľmoci, keď garantovali hranice Československa, ako to dopadlo v 1939. roku. Takže spoliehať sa štátoprávne na garanciu hraníc u Francúzska, Británie alebo USA je takmer zbytočné. Jak Češi, tak Slováci. Musíme dať dobre stabilizované vzťahy s Ruskom, lebo ináč neudržíme. Po každej vojne sa menia hranice. Áno, vždycky áno. Toto si treba jednoducho uvedomiť a to si uvedomuje dokonale Orbán. Ale aj Rakúšania, vidíte, že nedodávajú, aj Rakúšania si v tomto smere uvedomujú, že musia mať korektné vzťahy s Ruskom aj z pohľadu udržania existencie Rakúska ako štát. Áno, to je pravda, Rakousko patrí teďka mezi tři evropské státy, tedy Rakousko, Slovensko a Maďarsko, které nedodávají na Ukrajinu a nebudou dodávat žádné zbraně. Rakousko to nedělalo nikdy.
A teďka ještě ta druhá část otázky. Češi i Slováci jsou známí tím, že nemají rádi, když mají na svém území cizí vojska. My starší to, jsme to zažili na svý vlastní kůži. Jak se teďka dívají? Máte povědomí o tom, jak se lidé dívají na přítomnost Američanů na Slovensku? No, jako můžem povedať velmi negativně, veď se sprítomnili se aj také věci jako fyzické násilie zo strany amerických vojakov, myslím, že na Šľači alebo Banskej Bystrici, takže ten odpor je mimoriadne velký. No jednoducho nie sú akceptovaní obyvateľstvom, národom nie sú akceptovaní. Hej. Takže aj toto je otázka, hej, ktorá vyvolala takú veľkú výslednicu priklonu, názorovému priklonu Slovákov k Rusu. No je to tak. Takže, vážení přátelé, pane doktore, blíží se nám 20. hodina, to znamená čas na to, aby jsme si odpočali, především vy, a protože vy jste hovořil skoro celou hodinu, tak aby se si odpočal. Vy, vážení posluchači, už si nějaké SMSky píšete s dotazy na pana doktora Harabína, tak píšte dál na telefon do studia Beta 731 720 756 a od čtvrt na 9, až se znova s panem doktorem Harabínem uslyšíme a vy uslyšíte tím pádem i nás, tak můžete volat přímo na tento telefon do vysílání. Pane doktore, já vám za tu první hodinu moc děkuju, dozvěděli jsme se velmi zajímavé informace a ve čtvrt na 9 zůstaňte prosím připojený a ve čtvrt na 9 se budu opět těšit naslyšenou. No, to je, děkujeme já za dodatečný příběh. Máme po přestávce a já volám pana doktora Harabína, slyšíme se? Dobrý večer, ano, počujeme se. Dobrý večer ještě jednou, pane doktore. Já než dám prostor vám, vážení posluchači, máme tady nějaké SMSky, tak bych měl ještě jednu otázku tady odsud ze studia na pana doktora Harabína a to je otázka, která by mě docela zajímala. Jak se podle vás, vy jste tady mluvil o tom, že Pax Americana končí, ale jak se podle vás bude vyvíjet situace s euro? Protože vy jste přijali euro, jste taky v tom té eurozóně, my naštěstí zatím ne, ale naši piráti a naše vláda, paní Pekarová, ta říká, že chtějí přijmout euro ještě do konce svého volebního mandátu a já to považuji, že by to byla tragédie. Jak vy vidíte vývoj existence eura? No, ono se musí... Mal som telefonát. To sa dá zodpovedať len aj v súvislosti so zodpovedaním existencie Európskej únie ako takej. Áno. Je nesporné, že Európsku úniu ekonomicky likvidujú USA. Hej, lebo nie je možné, že by bez súhlasu kancelára Scholza USA dokázali vyhodiť teroristickým činom do vzduchu Nord Stream 1, Nord Stream 2, čiže chrbtovú kosť nemeckej ekonomiky a tým pádom aj ekonomiky EU. Čiže ekonomicky Američania by zachránili svoju infláciu, vysávajú kapitál z Európskej únie. Aj dokonca rôzne personálne kádre, hej, kvalifikačné. Veľká Británia likviduje Európsku úniu politicky, hej, lebo chce západnú Európu dostať pod svoju sféru vplyvu do budúcnosti, hej, ako chce si zachovať alebo zachovávajúc si aspoň status regionálnej veľmoci. Čiže vplyv západ, teda Francúzska, Španielska a západnej časti Nemecka, severného Nemecka
No, môže tu vzniknúť aj tendencia na reštauráciu Rakúsko-Uhorská a tak ďalej, ale toho sa nechcem dotýkať, ale je nesporné, že potom to súvisí aj s otázkou eura, keď zanikne Európska únia. Ja samozrejme, že treba vychádzať z postavenia a z možností Slovenska. Predsa nie sme my nejakým najsilnejším hráčom aj v Európskej únii a môžeme vyskakovať len do výšky tých možností, ktoré skutočne máme. Už som povedal o tých aktéroch, veľkých aktéroch, ktorí likvidujú Európsku úniu. To je Veľká Británia z pozadia, ale aj v rámci EÚ zostatkové silné štáty Francúzsko a Nemecko. Vidíte tie návštevy individuálne, aj Macrona je teraz do Strednej Ázie. No, ja tvrdím, že Slovensko musí sa pripravovať na to, že sa vráti k svojej mete. My v danej situácii nemusíme byť tými hráčmi, ktorí by sme iniciovali vystúpenie z Eurounie. Lebo to by nás mohlo ekonomicky poškodiť určitými sankciami, teda finančnými, bankovými blokáciami, potom hociakých obchodných dodávok, tovarov a tak ďalej. Ale že sa rozpadne Európska únia a že tým pádom aj zanikne euro, my nemôžeme čakať z otvorenými rukami, čo bude potom. Čiže my musíme pripraviť všetky kroky na to, že v prípade nastania alebo vyvrcholenia týchto procesov sme schopní okamžite sa vrátiť k slovenskej korune. Vy to máte lepšie, lebo ste aj Poliaci, aj Maďari, z Vyšegrádu neprijali euro. V tomto smere sa pamätám, že totálnym odporcom bol Klaus a opodstatnenie, keď ty nemáš svoju národnú banku, nemáš svoju kasu a tvoju kasu riadi sused, no tak ako, lebo v tomto ponímaní je to sused, takže tedy nemáš ekonomickú nezávislosť. Takže tak by som to ako okomentoval. Vo volebnom procese parlamentných volie posledných sa ozývali hlasy z niektorých strán, že treba okamžite ako vrátiť sa ku korune, okamžite vystúpiť z EÚ. Samozrejme, že nie som zástancom nejakého predlžovania agonie EÚ, ale jednoducho my nepotrebujeme v tejto etape škodiť jednoducho Slovensku. Tu sa môžu regionálne vytvoriť nejaké tendencie, ktorým sa prispôsobíme a jednoducho urobíme to najlepšie riešenie kooperácii aj s ďalšími štátmi. Hovorím ešte raz, to, že Európska únia ako zanikne, to je viac menej proces už nespochybniteľný. Veď treba to dať do súvislosti aj s takými udalosťami, ako je migrácia v západnej Európe. Veď jednak, to sme tiež u vás už rozprávali, aj starý Bush, aj Obama 2011 hovorili, že my máme predstavu o Európe nových národov, nových jazykov, nových rás. Čiže je nesporné, že aj Američania majú záujem na vzniku európskeho islamského kalifátu. My, východná Európa, len vďaka aj bývalým historickým vzťahom s Ruskom, to je jedno, či v podobe Sovietskeho zväzu, môžeme tieto procesy hrať v náš prospech, že by sme sa nestali súčasťou
Európskeho islamského kalifátu, ktorý je evidentne už de facto budúcim osudom západnej Európy. Áno, ja sa tak obávam. Žiaľ, tí politici v západnej Európe všetko preto robia. No veď to, viete, v Európskej únie je, hovoril som, najvyššia koncentrácia idiotov a hlupakov za posledné obdobie, aká sa mohla tam do týchto pozícií dostať. Tí robia všetko proti svojim národom a proti svojim štátom. Co budem povídat, my to vidíme na naší paní Hovorové. Tak, a jdeme na otázky. První, dobrý večer do studia Beta Svobodného rádia. Díky za skvělého hosta, pana Harabína, kterého bych se chtěl zeptat, zdali nová vláda otevře revizi případu generála Lučanského. A propo, doufám, že host se stane budoucím prezidentem Slovenské republiky a Cukrouš Pelé zůstane u předsedy parlamentu. Díky za odpověď a prima pořád a přeji vám pevné zdraví a neutuchající drive ve vaší práci, před kterou smekám, píše Bohdan ze Slezska. A jsou tam potom hezké smajlíky, takže děkujeme také. Tak pane... Děkujeme velmi pěkně za důvěru. No já, pozrite, keď ta událost s Lučanským sa stala, já jsem už vtedy hovoril, čo všetko urobila a pochybila Kolíková ako momentálne v tom čase úrade ministra spravodlivosti. Lebo som bol vrchný veliteľ ZVJS, Zboru väzenskej justičnej stráže, ako minister spravodlivosti, tak ako ona. A už aj v tom čase sme mali informácie o sebevražedných sklonoch, akože niektorých väzňov, a vtedy bol komentár a konfrontácie názorov antagonistické, že nie je možné sledovať väzňa, lebo to je zase zásah do jeho základných ľudských práv. A ja som vtedy prijal rozhodnutie, že tu je stret, kolízia, práva na život a právo na ochranu súkromia. A vtedy som splnomocnil všetkých raditeľov väzni, že keď taká vec je zdokumentovaná a sú tendencie a získané informácie o samovražedných sklonoch, tak padá právo na súkromie a celá takého väzňa bude kontrolovaná, monitorovaná celých 24 hodín, aby sme zachránili jeho život. No a toto sa v prípade Lučanského nestalo, a pritom keď tvrdia, že bola samovražda, no tak ako Kolíková môže mať účasť na samovražde, pretože Kolíková jednoducho neurobila všetko preto, aby z tej dotknutej cely boli odstranené všetky predmety možné spôsobilé privodiť mu nejakým spôsobom nástroj na sebevraždu. Čo sa nestalo. Čiže tam Kolíková má priamu zodpovednosť, aj trestnoprávnu. No, ja si myslím, že toto vyšetrenie, ktoré sa vtedy realizovalo cestou komisárov a osobitnej komisie, ktorí boli vyslovene politicky vyberaní jednostranne, nemožno považovať za objektívne a jeho závery za relevantné. Podľa môjho názoru je viac ako isté, že bude zriadená vyšetrovacia komisia, ktorá nám sprítomní aj také dôkazy, ktoré doteraz sprítomnené neboli, a aj mnohé informácie, ktoré boli zamlčiavané, alebo dôkazy, ktoré boli zlikvidované, sa jednoducho nájdu. A pravda o tomto prípade vyjde na javo. Lučanský bol známy ako tvrdý policajt, ktorý bol v konfrontácii s najväčšími grazlami. Čiže bol naučený na tvrdý život, profesionálny.
tak je málo pravdepodobné, že by on bol podľahol prítomnosti nejakých tvrdých väzenských podmienok tak, že by ho to viedlo k samovražde. Že tomu ja ako osobne neverím. Tak, ale treba objektívne dôkazy a informácie dať do súladu s podmienkami, ktoré vyžaduje trestný poriadok, aj zákon o policajnom zbore, aj zákon o ZVJS. Tak, děkuji za odpověď. Máme tady další dotaz. Dobrý den do studia i zdravím hosta ze Slovenska, pana Harabína. Měla bych jeden dotaz. Já dočetla jsem se, že poradcem naší paní ministryně obrany Černochové je pan Naď. Jaký máte názor na tohoto člověka, který působil u vás ve vládě? Ptá se posluchačka Jarmila. Pozrite, to, že je poradcom Černochovej, to svedčí o tom, že boli v spoločnej výcvikovej základní na prevýchovu agentom CIA alebo agentov Soroša. O tom net pochyb. Na takom výcvikovom školení bol napríklad okrem iného u nás aj Lipšic ešte v 90. rokoch a ďalší, ktorých môžem zrovno spomínať, Oros, Prochádzka, no a ďalší tí rýchlo kvasení politici, právnici a potom ľudia, ktorí realizovali sorošovskú ultraliberálnu politiku na našej scéne. No a pokiaľ ide o Naďa, no tak ako to, že robí poradcu pani Černochovej, toho ešte nezbavuje, hovorím teraz v tejto fáze trestno-procesnej, že je podozrivým minimálne zo spáchania trestného činu vlastizrady, pokiaľ ide o dodávky zbraní rôzneho druhu, vrátane MIGov na Ukrajinu. A že jeho trestnoprávna zodpovednosť nastúpi, tak o tom ani nepochybujem. Aj ďalších, ktorí zaviedli COVID-teror a majú na svedomí minimálne 22 000 mŕtvych po očkovaní nezákonným natlakovým spôsobom. Lebo keď nenastúpi, tak potom nemôžeme my do budúcnosti hovoriť, že chceme budovať právny štát, že chceme stabilizovať spoločnosť, že chceme konsolidovať pomery. No nemôžeme. Tak ako samotný odchod do Česka a prípadne aj do USA ho nezachráni pred medzinárodným zatýkačom. Lebo si zoberte, že keď vyhrá Trump voľby, no tak ho prvý vydá na trestné stíhanie na Slovensko. Ano, ja som si taky už začet názor, že pred tým trestným stíháním a pred vyšetřováním utekl ze Slovenska do Čech a říkal som už tehdy, ale my máme za prvé medzinárodní zatýkače a za druhé máme smlouvu mezi sebou, Česko a Slovensko, o vydávání zločinců. Takže samozrejme, extradicí, jasné. No. Takže on by asi si moc nepomohl. Tak, jdeme dál. No. Zdravím oba skvělé muže, mám otázku. Jak se na Slovensku podařilo ohlídat, aby se nedalo manipulovat s volebními lístky? Děkuji za odpověď, ptá se posluchačka Lenka. No, ako ja osobne vám poviem pravdu, hej, však spočítava hlasy ESET, firma, ktorá má štatistickým úradom zmluvu a ktorá už dopredu avizovala, že keď vyhrá smer voľby, takže sa odsťahujú zo Slovenska a tak ďalej a tak ďalej. Zoberte tú všetku tú masiráciu a tie exit poly, hej, ktoré na začiatku hovorili o zdrvujúcom naskoku Šimečku a progresívcov. Hej. Potom už nastupovalo trošku vytrezvenie, ale tie firmy sa vôbec neospravedlňujú. Ja samozrejme, že nemám k dispozícii procesné
procesne spôsobili dôkazy, ale podľa nálad obyvateľstva, ktoré som mohol dokumentovať pred voľbami, lebo hovorím, že sa pohybujem po celom Slovensku, tvrdím, že progresívci, keď mali 12%, tak to je veľa. To je ako skutočne veľa. Žiadnych 18% nemali. Hej, čiže v tomto moje vnútorné presvedčenie a informácie, ktoré mám po kontaktáži s ľuďmi, mi hovorí, že nemohli mať 18%. A v tom teda ja pripúšťam, že bol podvod. A teďka ste, pane doktore, potvrdil to, co ja tady říkám, už delší dobu. Manipulují se všechny volby, ale pokud tam je masivní podpora jedné, dvou stran a tak masivní, že by to nemohli sfalšovat, kdyby to bylo, dejme tomu, rozdíl 5-6%, tak by se to dalo zmanipulovat. Jestliže oni měli maximálně, jak říkáte, pravděpodobně 12% a oni jim 6% přidali, tak víc jim přidat nemůžou. A to říkám tak, i před volbama do veškerých voleb. To už jednoducho nešlo. Ano, ano, že už to nešlo, protože ta masivní podpora Smeru byla taková, že to nešlo otočit. A je to jenom na lidech, jinak... To by hrozilo revoltou a sociálnymi nepokojmi, takže od toho ustupili. Ano, ano, ano. Takže je to přesně tak. A lidi si neuvědomují, pane doktore, že ta jejich masa je ohromná moc. Pokud by opravdu měli put sebezáchovy, jako jste měli vy, jako vaši voliči, tak se to dá vyhrát. I proti všem podvodníkům. A mimochodem, když vyhrál Smer, tak jestli pak se ten Eset odstěhoval, jak vyhrožoval? Zatiaľ nemám takú informáciu. Ale keď vyhral Smer, mám informáciu, ako prudko zautočil na nich Korčok, hej, potenciálny adept Američanov na prezidenta. Hej, že to je hanba pre Slovensko, hej, že taká politická strana vyhrala. No proste pejoratívneho charakteru vyjadrenie na adresu Smeru a Fica mal Korčok. Hej, no takže... Ja jenom... A tiež sa neodsťahuj. Já jenom doufám, že tak, jak projevili vlastenectví, put sebezáchovy a hrdost na svůj národ, Slováci jako voliči slovenští v těch parlamentních volbách, že stejně tak se zachovají i v těch prezidentských volbách a nenechají se zblbnout tak, jako čeští voliči, když je zvolili bývalého předsedu závodního výboru KSČ, který přísahal, studoval v Moskvě, přísahal Sovětskému svazu, pak znova přísahal NATO a chtěl být rozvědčíkem, socialistickým rozvědčíkem na západě. Manželku má politručku vyštudovanou a najednou, protože Babiš, je nejsem příznivec Babiše, ale na Babiš to byl komunista, já nevím, STBách a co, ale že mají kovaného komunistu na hradě, tak jsou z toho, tady ti sluníčkáři jsou z toho v podstatě nadšení. Já to nechápu a věřím, že Slováci budou stejně jako v parlamentních volbách, tak i v těch prezidentských volbách uvážliví a zvolí vás. Máte to jisté, já vášho prezidenta nazývám Piotr Pavel. Už som to raz ako vysvetloval, že po na cárskom tróne bol asi mesiac Petr Pavel, cár, v súvislosti s panovaním aj Kataríny II. No, Piotr Pavel, keby prišiel Goebbels a Hitler bude slúžiť Hitlerovi. To sú takéto povahy, jednoducho bez vlastného názoru, bez vlastného presvedčenia vždy momentálnej politickej potrebe, ktorá ide aj proti národu, tak ako bude slúžiť, aj ako Emmanuel Moravec.
Pokiaľ ide o naše voľby, treba rovno povedať prezidentské, že na Slovensku posledným slovenským prezidentom bol Ivan Gašparovič. Hej, lebo Kiska a Čaputová slovenskými prezidentmi neboli a ani nie sú, lebo ešte Čaputová pokračuje v úrade. Tak som tiež presvedčený, že slovenský volič má už plné zuby toho vplyvu amerikanizmu, vplyvu násilia, vojny, hej, migračných tlakov, zároveň likvidácie rodiny, presadzovanie drog, pedofilie a likvidovanie hysterickej pamäte a našich tradičných mravnostných princípov. Lebo to už skutočne sa dotýka každého občana. Nehovoriac o ďalších veciach, ako sa znižuje život na úroveň, ako sa podarilo zlikvidovať zdravotníctvo, školstvo, už ani nehovorím. Niekedy posudzujem veci tu na Slovensku, boli také debaty tam, že Šimečka je absolventom nejakého Cambridgeu a ja už ani neviem, hej, ale jednoducho v tejto spojitosti sme mali debatu a hovorím, že veď Cambridge, hej, Cambridge, alebo akákoľvek Jalská univerzita v USA nemá úroveň nášho gymnázia spred roku 89. No nemá kvalifikačne. Čiže keď niekto velebí Šimečku, lebo je absolvent, ja hovorím, ja teraz neviem, či Cambridgeu, či Oxfordu, to už je jedno. Veď si zoberte Čaputovú v úrade, ktorá nevie, čo sú vodné a jadrové elektrárne. Veď ju volajú vojany. Znamená, že pred rokom 89 by neskončila ani 7 tried základnej školy, pán redaktor. Taká tupá. Áno. Hej, elita sa dostala do riadiacich štruktúr. Naprieč celou, nielen západnou, ale aj východnou Európou. Je to tak, bohužiaľ. Tak máme tady telefonát. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Dobrý večer, slyšíme sa. Dobrý večer, pane Kapale, tady je vás Moravy, ja zdravím vás, zdravím i pana Hrabína, snad příštího prezidenta Slovenska. A mám jeden dotaz. Pozdravujem. Já mě celkem děsí ty smlouvy, které podepsali státy z WHO a prý údajně, nevím, zda mé informace jsou správné, by měly stoupit v platnost už v květnu příštího roku. A prý podle těchto smluv budou muset státy, které to podepsali, odvádět 4% hrubého domácího produktu WHO, aby z těchto peněz udělali nějaké prostě orgány, které budou dohlížet na dodržování nařízení, které by WHO v případě epidemie vydala. Tak jsem se chtěla zeptat, zda Slovensko, nová vláda uvažuje o zrušení nebo vypovězení těchto smluv, nebo jak se vlastně na to dívá ta nová vláda, na tento problém. A nevím teda, jestli jsou mé informace pravdivé, to by určitě asi taky pan Harabin věděl více. Takže pokud mě o tomto poví více, tak budu velice ráda. A jinak děkuju za pořad, přeju krásný večer a budu poslouchat v rádiu, ano? Ano, mějte tak se. Naschledanou. Já teda, co mám informace, no, tak ta smlouva s tom VHO no, ještě vlastně není podepsaná. Měli by si to podepisovat, ale pokud já vím, tak možná se mýlím, ale myslím si, že se to má podepsat, ale ještě se to nepodepsalo. Já se na to budu muset zeptat. Nemáte přesnější informace? Moje informace jsou také těž, že byla tendencia z naší strany ještě od Čaputovej a Odora a za tím účelom išli aj do USA pod zastierkou jiného rokovania, ale že nakoniec nedošlo k podpísaniu ani nejakých predbežných zmluv, ale každopádne treba povedať, každá medzinárodná zmluva je vypovedateľná. Áno, áno, áno. Vypovedateľná. A zoberme si aj vnútropolitickú situáciu v Rusku, kde Rusko i napriek tomu, že od 90. rokoch je tam totálny vplyv ultraliberálov, Čubajcov, Gajdarovcov a sú tam etablované americké farmakofirmy,
I napriek tomu všetkému je tam tendencia evidentne zrušiť spoluprácu s VAHO akúkoľvek a všetky medzinárodné zmluvy. A v podstate tento osud sa, alebo táto skúsenosť sa premietne určite aj do východnej Európy. Hovorím, každá zmluva medzinárodná sa dá vypovedať a najmä taká zmluva, ktorá je v rozpore s našou ústavou a základnými ľudskými právami, a to je v dispozícii samozrejme prezidenta republiky, tak to vám môžem povedať, že pokiaľ by som ten mandát do občanov dostal, tak ani na sekundu ako nepochybujem, urobím prvú tlačovú konferenciu a zmluvu, ktorá škodí slovenskému národu, slovenským občanom, vypoviem v priamom prenose. U nás napríklad dostala sa na pozíciu ministra zdravotníctva Dolinková, ktorá je nominantom strany Hlas, ktorá začala akože hovoriť o rozširovaní kapacít očkovania na COVID. Na sociálnej sieti sa strhli v alternatíve také vlny protestov, že sama Dolinková povedala, že v žiadnom prípade nepôjde o povinné očkovanie, že len tí, ktorí budú chcieť. No, to je to, čo som vám hovoril. To je rezort v kompetencii Pellegriniho a táto Dolinková dala takéto vyjadrenie, pretože reaguje na nálady obyvateľstva a bojí sa. To znamená, že aj v týchto intenciách do budúcna môžu byť posudzované potom procesy a aktivity niekoho, kto by chcel uzavrieť zmluvu s VHO. No a pokiaľ by som bol prezidentom, tak vám hovorím, že jednoducho nič nebude sprítomnené na medzinárodnoprávnej úrovni, ktorá by sa mala stať súčasťou vnútropolitického právneho poriadku, čo by bolo proti slovenským občanom a slovenskému národu. Tak to vám garantujem. Tak to je veľmi dobrá informace. Tady dotaz další, týkající se Nadě. Zdravím vás oba do studia. Mají Češi naději, že bude Naď trestně stíhaný a tak bychom se ho zbavili odmyslení války. Musela by ho Česká republika vydat? Ptá se Fanda a zdraví nás. Taky zdravíme, Fando. No, už jsme to říkali pokiaľ tady. Pokiaľ by išlo, treba dve roviny povedať. Pokiaľ by išlo o trestné stíhanie väzobné, tak určite áno, pokiaľ by chcela Česká republika dodržiavať svoj vnútroštátny poriadok a zmluvu o vzájomnej trestnej pomoci medzi Českou a Slovenskou republikou. Pokiaľ by bol stíhaný na slobode, tak môže byť stíhaný aj počas prítomnosti v Česku. Áno, je to jasné. Jdeme dál. Dobrý večer. Jak se díváte na protiprávní rozdělení republik Klausem a Mečiarem? Děkuji, Míra z Moravy. V první řadě, než dám slovo panu doktoru Harabínovi, tak to rozdělení republik bylo zaprvé právní, podle práva. Já nevím, to jsou tady lidi, kteří to furt pochybnili. Já jsem tady měl českého ústavního právníka, už je napravdě boží, pana Skácela, a ten jasně říkal, že v té ústavě, která to umožnila, bylo buď referendum, které se nekonalo, anebo ústavní většina obou tehdejších komor parlamentu. A tam to na třetí pokus hlasování rozdělení republiky prošlo a navíc bylo naprosto unikátní, že při rozdělení dlouhotrvající republiky nedošlo k jedinému výstřelu. Takže to já jsem velmi ocenil. Pane doktore, jaký se bylo to protiprávní nebo nebylo? Co na to říkáte vy? Máte absolutně pravdu. Já k tomuto žádný komentár z hlediska práva nepotřebujem dať, protože jste to vystihli přesně. Ale
Ja dodám inú rovinu komentárov v tejto spojitosti. Keby sme my hovorili, že toto bolo protiprávne, no tak potom dobre, lebo všetci hovoria o, že ako hlavný dôvod nebolo referendum. No tak sa potom pýtam, bolo referendum pri rozpade Rakúsko-Uhorska, čiže vznikla právne Československá republika. Pokiaľ by som mal vychádzať z právnej argumentácie autorov tohto názoru. Hmm. Asi ano. Nie. Správne, áno. Áno. To je jedna rovina problému. Ale tu treba ešte pripomenúť inú vec. Genialitu. Genialitu Klausa a Mečiara. Hovorím ešte raz a zvýrazňujem svetovú genialitu. Títo, i keď reprezentanti malých štátov, ale preukázali štátnickú genialitu na úrovni Churchilla a Stalina. Prečo? Lebo títo dvaja pochopili už vtedy, aká je tendencia a snahy anglosaxov likvidovať alebo znižiť populáciu Slovanov a urobiť zo Slovanov otrokov. Podarilo sa im to, kde na Balkáne, že rozduchali vojnu medzi Srbami a Chorvátmi. Teraz vidíme, čo sa deje na Ukrajine. Presne to isté. Hej? Dochádza k zabíjaniu Slovanov. A práve Klaus a Mečiar svojou veľkosťou pochopili súvislosti. A všimnite si, že odvtedy Mečiar, ako vždy bol vnímaný ako nacionalista, ako lavicový alebo stredolavicový politik, akože inklinujúci k Rusku, Klaus dovtedy bol vnímaný ako pravicový politik, inklinujúci k západoeurópskej civilizácii. A odvtedy, keď toto urobili, obidvaja sú liberálnymi, ultraliberálnymi médiami linčovaní. Linčovaní a nemajú priestor nikde. Nikde. Prečo? No lebo prešli cez rozum anglosasom. Ja len tomu taký komentár. Áno. A ešte jednu vec. Určitě se mnou, pane doktore, budete souhlasit. Ty snahy některých lidí teď po 27 letech, nebo kolik let to je, nebo čtvrtstoletí, se k tomu vracet. Proč se ty lidi nebouřili tak, jako se bouřili někteří lidi tehdy, v tom 92. prvním, druhém roce, kdy se o tom jednalo? Já teď říkám, proč ti lidé nechtějí dopřát Slovákům vlastní stát. Slováci o něj usilovali 1000 let. Teď ho mají, když nepočítám ten stát fašistický z vůle Hitlera. Teď mají svůj svéprávný, dobře fungující stát s různými politickými peripetiemi, to je všude na světě, ale mají stát. Proč bychom jim ho teďka chtěli brát a znova to slučovat do nějakého unitárního Československa? Takhle jsme velmi dobří přátelé, buď zůstaňme velmi dobrými přáteli, ale mějme každý svůj vlastní národní stát. Pane doktore, to je můj názor. Já se absolutně stotožňujem s tím, co hovoríte a mimoriadně si to vážím, lebo je nepochybné a nikto, ani nikdy, ani v minulosti, ani u Čechov, nespochybňoval existenciu slovenského národa. To nebolo sprítomnené na žiadnej ani vedeckej, ani etnickej, ani na nejakej štátoprávnej úrovni. Nebolo. No a to, práve, čo nadviažem na vás, veď to utvorilo do budúcnosti absolútne nadštandardné pozitívne vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. A práve ja som presvedčený, že politik v strednej Európe budú práve Česi a Slováci v akomkoľvek
zväzku formovať pozitívnym spôsobom, pretože tu u týchto dvoch národov je dôvera. Spôsobom takým, ktorý bude do budúcnosti základom existencie aj Slovákov, aj Čechov, aj ich štátnosti, nech už bude akýkoľvek zväzok. Môžu byť akékoľvek zväzky, ale základný štátoprávny útvar vždy bude aj český, aj slovenský. A tá dôvera je tu garanciou toho, že tak bude. Samozrejme, že politické reprezentácie, ktoré momentálne neadekvátne zodpovedajú potrebám národov a určitej kolaborácii, budú zmetené z historickej scény. Takže ja to vidím veľmi ako veľmi pozitívne. Ja taky. Další dotaz, ten dotaz, to je jenom SMS-ka. Dobrý večer, šéfe, to asi patří na mě. Vám díky za skvělý pořad i dobrou moderátorskou práci a zdravím i budoucího prezidenta Slovenské republiky. Jelikož jste se pana doktora již zeptal, co to mělo znamenat nejmenování pana Huliáka či Bláhy tou Sorošovou služkou, která okupuje Bratislavský hrad a další věci, tak bych rád touto cestou popřál panu Harabínovi hodně štěstí ve volbách, které tu budou, než se nadějeme. S pozdravem Jiří Oborný, SPD Třebíč. Takže děkujeme. Děkujem za dôveru. A já jdu na další dotaz, aby jsme to probrali. Zdravím, co je nového v kauze dvou lezeb, které jezdili do Tater honit bobry? Marek od Pardubek, PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Takže tam ano, byly ty ta kauza. Já toto jsem povedal, že Klaus bol geniálny aj v tom, ako a mal pozíciu, že dokázal odporovať prevzatiu eura, pokiaľ ide o tieto dve lesbičky. Myslím si, že tieto deviantné uchýlky sú mimoriadne vážne a stali sa predmetom rokovania súdnej rady, pokiaľ ide o spôsobilosť súdkyne Pamely, neviem, jak sa volá, už Zelenská, tak ako to nie je podstatné, stáva sa predmetom rokovania, ale dôležitý je aj výsledok volie, pretože vláda menuje troch členov súdnej rady. A Matovičová vláda cez parlament troch a cez vládu dala 6 členov súdnej rady aj cez Čaputovú ďalších troch, vyslovene takých, ktorí brzdili vyšetrovanie akýchkoľvek porušovania, dokonca zneužívaní právomoci verejného činiteľa, ako aj súdkyňa Záleska, teda som si spomenul na prezvisko, lebo vynášala informácie Todovej, brzdili šetrenie a disciplinárne stíhanie. Čiže tie procesy sa posunú dopredu, pretože keď vláda aj parlament vymení minimálne 6, tak tam väčšinový spôsob ultraliberálov už nebude prítomný, že by zablokovali prešetrovanie týchto vecí. No. Já vím, tenkrát to bylo před volbama a docela to rezonovalo ve slovenském tisku. A jak to vlastně s nimi, s tou kauzou dopadlo? Co se vlastně... No, tam vyšumělo to? Mazák, ako náčelník pyramidových podvodných hier, no. On je nominovaný Matovičom, brzdil všetky procesy, ani nechcel predvolávať Zálesku na vypočutie. Veď tam evidentne ona robila určité trestné kauzy, no. A v jednej posteli bola s Todovou, ktorá mala všetky informácie, áno. Vynášala cez denník N a robila nátlak na policajtov, prokurátorov a sudcov, aby v žiadanom politickom smere rozhodovali. Ja som vtedy natočil už video, to bolo pred voľbami, že generálny prokurátor Žilinka je povinný začať trestne stíhať aj Todovu, aj Zálesku. Stačí si zdokumentovať
všetky trestné spisy, ktoré má Záleska na špeciálnom súde aj v procese väzobného štádia konania a potom informácie, ktoré denník N dával, nielen Todová, ale aj iní novinári, ktorým Todová podsúvala. A predsa nie je možné, aby sudca vynášal veci z trestného spisu. Ja som tedy vyzýval Žilinku, aby dal návrh na zatknutie Záleska. A nakoniec kopu rozhodnutí, kde Záleska brala bez akých dôvodov väzby aj nevinných ľudí, lebo máme zdokumentované nálezy ústavného súdu, boli ústavným súdom zrušené. A Žilinka, Slaboch, ako prokurátori ho nazývajú neviditeľný, bojazlivý Rojko nekoná. Ja doufám, že se k tomu teď po změně vlády, že se k tomu vrátí a že se to prošetří. No, len treba postupovat podle zákona, nic viacej. Ano, přesně tak, přesně tak. Pane doktore, děkuji, že jste si na nás udělal čas, čas se naplnil, máme 21 hodin. Já teda na závěr našeho pořadu musím tvrdě říci, že se vždycky na vaše pořady těším, a že pevně věřím a doufám, že ty prezidentské volby příští rok vyhrajete a aby se to při nás poslouchají hodně i posluchači ze Slovenska, tak se zase za nějaký čas ozvu, abychom si popovídali, co je na Slovensku z vašeho pohledu nového, ano? Samozřejmě, velmi rád, velmi rád. Čechov mám velmi rád, jsou to naši bratia. Takže to je ako nesporné. Moja prvá návšteva, keď som sa stal predsedom najvyššieho súdu, tak išla k Motejlovi do Česka, samozrejme, okamžite, na druhý deň. To byl taky dobrý chlap. Znal som ho. No. Takže, no. Pane doktore, přeju hodně zdravíčka, hodně pevný nervy, protože vás čeká nelehká situace a tam je potřeba hlavně, říkám, to zdraví a teď už jenom všechno dobré a dobrou noc. Aj vám, aj vašim poslucháčom a prajem aj ja všetko dobré a dobrú noc. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem kandidátem na prezidenta a politikem, soudcem Štefanem Harabinem a já se s vámi taky loučím, přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. No a my se spolu uslyšíme až v neděli při pravidelném čtení za prvé knížky Nicholase Montserrata Kruté moře a potom první díl, první část nového cyklu historicko-naučného, populárního, nebo populární formou, který jsem nazval Národní obrození a buditelé. A pojal jsem to ze široka, protože nic se nikde neděje bez toho, aby to bylo dopředu celoevropsky, geopoliticky připravené, ale to ne, že by to někdo připravil, ale nazrála k tomu doba. A z tohoto pohledu se podíváme na české národní obrození. To bude až v neděli. Takže zatím se s vámi loučím a přeji krásnou dobrou noc.